To najlepšie z ulice. Vieš, kto je Libor Bouček a čím sa živí? Možno zlatokop. Tam je časový posun 9 eur. Vás vždy dobre zabaví. Ja vás poznám. Mňa? A naozaj? A on hovorí, áno, však zo Svidníka ste mi čapovali pivo. Nikto nie je dokonalý. V útorok o 20:35 na Jojke.